Simče a Mirča. Toto je náš prvý vlog, takže dúfame, že sa vám bude páčiť. Keď áno, dajte like, keď nie, dislike. Nenahnevame sa. Áno, a dnešná téma bude Zverinec. Áno, prvá otázka. Neviete, Simča, nevieš, či sa mačky rodia s chlpami, či bez chlpov? Tak to ja netuším. Ak viete, dajte nám určite vedieť dole do komentu. Určite sa potešíme. Pod nami. Áno. Druhá otázka, Simča. Ups, padol. Druhá otázka, Simča. Aké máš zvieratá? Tak ja mám psa. Tak to je on, len je troška zmoknutý, lebo leje ako skrhlý. Ďalej mám mačku. Takže to je on, to je prosím pekne Fúzik. Ďalej mám 18 škrečkov. Toto sú škrečky. Máš viac? Áno, mám ich veľa viac, len všetky by som asi nezmestili. Bože, poďte. Ešte mám 4 rybičky. To sú rybičky, dúfam, že ich je vidieť. Bolo všetko. Áno, to sú všetky moje zvieratá, takže... Dobre. Tak lúči sa s vami Mirča a Simča. Ahoj, Čau.